Nie, že by Američania niečo iné produkovali aj v zápase, keď vyhrávajú, ale je vidno, že ich strašne mrzí to, ako prišli o to trojgólové vedenie, keď už sa jasne videli. V tomto čase už niekde v kabínach mali byť a sú v nich s víťazstvom. 5-4 po predĺžení, 28 sekúnd pred koncom predĺženia. Zaletela strela až za chrbát Jula Hudáčka. Američania predsa len víťazia v tomto zápase a víťazia aj v našej skupine majstrovstiev sveta. Jack Eichel rozhodol toto stretnutie. Nenápadná strela zaplachtila až za chrbát nášho golmana. Opäť veľmi podobná situácia, kedy hráč vlastne z diaľky to iba nahadzuje na bránu. Majú tam pred bránou hráča, ktorý cloní brankárovi. Julo Hudáček nestiel ani zareagovať, ani keď ten puk sa dostal von z bránky, on nevedel, či bol v bráne alebo nebol. Takže vidím, že Julo ten puk vôbec nevidel. Jack Eichel nemal dobrý štart šampionátu, čakali sa od neho mnoho väčšie veci, ako predvádzal na ľade, ale postupne sa rozbieha, začínal stavať na tých maličkostiach. Naozaj defenzívny súboj snad neprehral. Teraz žiaľ proti nášmu tímu predviedol niekoľko naozaj brilantných ofenzívnych ťahov a táto na pohľad, ale len naozaj na pohľad ľahká strela veľmi dobre mierená rozhodla stretnutie proti Slovensku.